Zdravím vás, moje meno je Branislav Kupec a vítam vás pri ďalšom investičnom videu. V tomto videu sa pozrieme na kvartálne výsledky spoločnosti Signet Jewelers. Táto spoločnosť ohlasovala svoje výsledky vo štvrtok, no a akcie tejto spoločnosti v reakcii na tieto výsledky padli o niečo vyše 20%. Ako môžete vidieť, tak na tomto brokerovi eToro je to aktuálne moja druhá najväčšia pozícia. Pred ohlásením výsledkov to bola moja najväčšia pozícia, ale tým, že akcie klesli v reakcii na výsledky o zhruba 20%, tak sa moja hodnota tejto mojej investície prepadla a aktuálne je to moja druhá najväčšia investícia. Predtým ako sa pustíme do samotných výsledkov, tak by som vás chcel poprosiť o like na toto video, pomôže mi to k tomu, aby sa tieto investičné videá dostali k viacerým ľuďom a tým pádom viac ľudí sa môže vzdelávať o investovaní. Takže na začiatok si môžeme povedať, že čo to je vlastne za spoločnosť. Ja som túto spoločnosť začal nakupovať približne pred rokom. Robil som vtedy o tom aj video. V podstate táto spoločnosť sa mi veľmi páčila. Pôsobí v stabilnom segmente, je to vlastne najväčší maloobchodný predajca diamantových šperkov na svete. Dôvody, prečo som kupoval vtedy túto spoločnosť, boli v podstate tie, že firma sa mi zdala naozaj veľmi lacná. Firma vlastní veľa značiek, hlavne v Amerike, a zameriava sa hlavne na cenovo dostupné šperky a hlavne zásnubné prstenie. Keď sa ideme pozrieť na samotné výsledky, tak za mňa boli celkom v poriadku. Ako môžete vidieť, tak EPS-ko bolo na úrovni 1,11 amerického dolára, pričom sa očakávalo 0,94, čiže je to prekonanie o nejakých zhruba 20%. Firma ďalej veľmi mierne nesplnila očakávania, čo sa týka tržieb za tento kvartál. Analytici očakávali 1,51 miliardy, avšak firma vyreportovala 1,5 miliardy, čiže naozaj veľmi mierne to nesplnila. Ale dá sa podľa mňa povedať, že tržby boli v podstate v súlade s očakávaniami. Čiže celkovo výsledky reportované za tento kvartál boli podľa mňa celkom v poriadku. Čo bol však problém a prečo akcie klesli o zhruba 20%, bol celkom negatívny výhľad na ďalší kvartál, pretože firma očakáva medziročný pokles tržieb od 6 do 2%. Avšak úprimne ja to nevidím až tak veľmi tragicky, pretože jedná sa o naozaj celkom cyklický biznis. Ľudia vo všeobecnosti v takýchto neistých časoch, ako máme teraz, keď sa tak prudko zvýšili úrokové sadzby, tak sú viac opatrní, čo sa týka výdavkov. A myslím si, že šperky sú taká jedna z vecí, ktorú ľudia vedia v podstate odložiť na neskôr. Taktiež tomuto biznisu môžu ešte negatívne škodiť následky pandémie covidu, pretože v časoch, keď boli rôzne obmedzenia, tak ľudia menej randili a tým pádom to môže znamenať, že práve v aktuálnych časoch, keď pred tými 3-4 rokmi ľudia menej randili, tak práve teraz môže byť kvôli tomu menej svadieb. Na čo sa firma ďalej ešte sťažovala, čo som zachytil, je to, že im negatívne škodilo tlak na zvyšovanie miest od zamestnancov. Firma tu však vidí aj určité pozitíva. Firma očakáva, že počet svadieb bude v tomto roku medziročne vyšší o 5 až 10%. Čo sa mne tiež páčilo, je to, že firma chce investovať zhruba 160 až 180 miliónov do 20 až 30 nových prevádzok a chce zrenovovať zhruba 300 prevádzok. Firma ďalej očakáva, že zhruba 1,1 miliardy v tomto roku alokuje do splácania dlhu a na buybacky. Čo sa týka výhľadu na fiškálny rok 2025, tak firma očakáva tržby vo výške 6,6 až 7 miliardy dolárov. Keby nepočítame s novými prevádzkami, ale len s tými, ktoré sme tu mali aj minulý rok, tak firma na týchto pobočkách očakáva pokles tržieb od 4,5% až po rast o 0,5%. Firma tiež na tento rok očakáva zisky vo výške 10 až 11,5 amerického dolára na jednu akciu, čo znamená, že keď si pozrieme aktuálne ceny akcií, ktoré sú vo výške 87 dolárov, že by sme mali price to earnings na úrovni 9, čo je podľa mňa fajn na takúto spoločnosť. Keď sa pozrieme na financie tejto spoločnosti, tak môžete vidieť, že posledný rok mali naozaj celkom dobrý. Firma zarobila 800 miliónov dolárov, čo pri trhovej kapitalizácii necelé 4 miliardy nám dávalo price to earnings asi zhruba 5.
Samozrejme môžete vidieť, že táto firma nie je až taká rastová, čo sa týka tržieb, avšak môžeme vidieť, že keď si pozrieme cash flow statement, tak vidíme, že firma vracia veľmi pekne peniaze akcionárom. Posledný rok to nebolo až v takom veľkom objeme, ale rok predtým aj rok 2022 vidíte, že akcionárom vrátili možno dokopy, keď zarátame aj buybacky aj dividendy, možno nejakých $400 miliónov, čo pri trhovej kapitalizácii 4 miliardy, tak aj keby spoločnosť nerastla, tak ale by nám toto vyplatili, tak už len z tohto by sme mali výnosnosť okolo 10% ročne. Keď sa ďalej pozrieme na balance sheet, tak vidíme, že dlhodobo sa to vyvíja pekne. Celkové aktíva narastli od roku 2021 zo 6,1 miliardy na 6,8 miliardy. Pasíva spoločnosti klesli z 4,3 miliardy na necelé 4 miliardy. Keď sa tiež pozrieme na celkový dlh, tak ten je vo výške 1,2 miliardy a keď sa pozrieme na celkovú hotovosť, tak vidíme, že to je necelých 1,4 miliardy, čiže firma môže bez problémov zaplatiť celý svoj dlh a ešte by jej necelých 200 miliónov ostalo. Čiže na záver, keď si zhrnieme nejaký môj názor na túto spoločnosť, tak predávať ju nebudem, firma sa mi naďalej páči. V podstate sa mi potvrdila tá moja téza z minulého roka, že firma bola extrémne lacná. Totiž pred ohlásením kvartálnych výsledkov som na tejto pozícii bol v pluse tuším nejakých 50% a aj napriek tej negatívnej reakcii som stále v pluse na tejto spoločnosti okolo 25 až 30%. Firma mi tiež príde za aktuálnu cenu, obzvlášť po tomto poslednom poklese, za stále dobrú cenu, čiže osobne si myslím, že by bola chyba túto spoločnosť predávať, avšak dokupovať ju zatiaľ nebudem, ak by klesla cena akcií pod $80 na akciu, tak by som začal uvažovať o nákupe. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko, dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli, ak investujete do tejto spoločnosti. Ako som už vravel, mne sa táto firma stále naďalej páči, páči sa mi manažment, páči sa mi ako firma alokuje kapitál, vidíme, že aj v tomto roku, ako som už spomínal, zhruba 1,1 miliardy dá firma do splácania dlhu a do buybackov, čiže dá sa povedať, že firma je priateľská voči nám akcionárom, ale taktiež aj investuje peniaze do nových prevádzok, čiže ja osobne túto firmu budem držať aj naďalej. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád, keď mi dáte like, prípadne si skontrolujete, či odoberáte tento kanál a vidíme sa na budúce pri ďalšom investičnom videu. Majte sa pekne, dovidenia.